Potrebujem čln. Tak nasluch. Odrazíš ma od brehu, Šimon? Áno, pane. Že by odchádzal. Poďme za ním. Ideme bližšie. Čakáme tu, že k nám prehovorí. Chceme ho počuť. Poďme, vypočujme si. Možno má iný plán. Buďte netrpezliví. Poprosíme ho, aby ostal ešte medzi nami. Kde hovorí? Ticho. Dvaja muži vstúpili do chrámu modliť sa. Jeden bol farizej a druhý vyberač daní. Farizej zastal a takto sa v duchu modlil. Vďaka ti, Bože, za to, že nie som taký ako tí, čo vydierajú, sú nespravodliví, cudzoložia, alebo taký, ako je tento vyberač daní. Dvakrát do týždňa sa postím a dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Vyberač daní stál vzadu, neodvážil sa oči k nebu zdvihnúť, bil sa do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne, hriešnemu. Hovorím vám, že domov odišiel ospravedlnený vyberač daní a nie farizej. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený. A kto sa ponižuje, bude povýšený. Zatiahni na hlbinu, Šimon. Tvoji priatelia ti pomôžu spustiť siete malou. Učiteľ, za celú noc sme dnes neulovili nič. Zbytočne sme sa namáhali. Ale na tvoje slovo spustíme siete ešte raz. Jakub! Ján! Toľko rýb. Jakub, Ján, prirazte sem čln a pomôžte nám. Máme plné ruky práce. Poď, vyberaj. Odtiaľ. Máte viac rýb, ako potrebujete. Puste ostatné do vody. To je neuveriteľné. Už stačí, nie? Pomôžte mi. Odíď odo mňa, pane, lebo som hriešny človek. Neboj sa. Odteraz budeš loviť ľudí.